Čaute! Vítajte pri prvom začínajúcom vlogu, áno. Čiže už som vám, ako som vám povedal, idem na koníky, hej. No dobrý som, že? Tento prvý vlog bude o tom, aby ste mi dávali lajky, dislajky a potom sa zahrám na Melisu, to je taký veľmi zlý koník, veľmi zlý. Dajte mi odber, to budem úplne forever, alebo mi dajte do komentu, čo mám zmeniť v týchto videách, dobre? Budú to také, podľa mňa, také 15 až 30, minimum 50 až 2 minúty videá, dobre? Aké budú dlhé, nemám na to moc čas, čiže preto točím len takto na rýchlovku. Teraz sa chystám na koníky, hej. Však ako som vám už povedal, idem za Moncherie. To je taký francúzsky názov takého vaječného líkru, hej. Francúzskeho, to je jasné. Utriem si moje habloty, hej. Ti donesem ukázať moje hodiny, hej. Od Gucciho, originál od Gucciho tam budem mať hodiny, hej. V druhom vlogu, tam budem mať originál od Gucciho hodiny, hej. Sa posereš tej krásy. Zo zlatníctva sú, hej. Čekuj to, zo zlatníctva, áno. Počkaj ďalší vlog. Približne je 14:40, ak dobre vidím na to. Prepáčte, mám dioptrie 4,5, hej, nič si z toho nerobte. No je 14:28, hej. Čiže taký ďalší vlog dojde o 12:30 či 14:30, hej, aby sa nepovedalo. Niekto mi práve písal na Facebooku, čiže majte sa a pri ďalšom vlogu s naskladaním.